Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás pri novom videu Dúfam, že toto video sa vám bude páčiť. Spomínal som vám o tom mikrofóne, je zase pokazený, nepodarilo sa mi ho opraviť. Niektorí mi písali komentáre, tak som sa rozhodol natočiť ďalšie video a dúfam, že vás to teda bude baviť bez ďalších, keď sa poďme na to. Schválne napíšte do komentáru, že aký tank by som si mal dať na budúce, či E10, KV1S, V1, tež, no proste ten Grizzly tank, toto A20, L100, tieto dva tanky A20 a L100, či ak sa to volá, pribudli, takže mám dva nové tanky, alebo Cruiser, no 2 Like, T26 Cruiser 2, Hago, či jak sa to, zase som zabudol, jak sa to číta, som si to vygooglil a zase som to zabudol, jak sa to číta, V-Typ B, R35, Vickers MKF, neviem, jak to tiež číta, takže napíšte do komentáru, akého z toho tanka si mám dať na budúce a či jakým tankom mám teda hrať. Takže bez ďalších keď poďme na to. Ja som si vyskúšal tohto tanka Alekto, či Aleksto, ja neviem, ak sa to vôbec číta. Som trošku noob v tejto hre, tiež neviem, jak sa čítajú tie tanky, ale tak skúsime, že aké to je. Ako, ja som to už raz hral s ním, ale moc ma ten tank neprekvapil, bol celkom, nie že slabý, ale teraz som, ale taký trošku, že má veľmi slabý pancier, musíte sa s ním veľmi dobre trafiť, aby ste ubrali typko veľa HP, takže neviem ako. Teraz by to mohlo výsť, lebo ideme, som zatiaľ prvý, ako vidíte, vľavo, hore, tak som prvý, ja som na tej oranžovej bránke, takže tak. Nevidím tu žiadnych nepriateľov, ale aby sa to nezahovorilo, že tu naliezli ako muchy. No ty kokos, už na mňa viere, ja už som mŕtvych. Tak toto vôbec. Ne. Správne, neprešla ani 3 minúty neprešli a už vás zabili. Super. Vlastne 1 minúta neprešla, aj menej ako 1 minúta, lebo to máte slabé. Teraz sa nejdem hrať, skúsim si dať môjho najsilnejšieho tanka, už som o ňom spomínal. O tej desine, že je to silný tank, ale strašne pomalý, takže bez ďalších kecov poďme na túto hru. Vidíme, čo to bude, či to bude nejaká savana, zasnežená krajina alebo niečo také, takže necháme sa prekvapiť, lebo tie biomy, neviem, jak sa to volá, či biomy, lebo biomy sú v Minecrafte, neviem, či aj toto sa tak volá. Proste krajiny, sneh, teplo, savana a také. Uvidíme, kde sa teraz zjavím. Už by nám to mohlo aj naskočiť, len je málo hráčov asi. A už to je. Ja som zatiaľ teraz štvrtý. Takže som si myslel, že budem druhý alebo prvý, lebo vždy som druhý alebo prvý. Keby existovali tanky, ktoré by dokázali trubiť, to by bolo, že divné, ale dobre. Taká halúza, ale bolo by to podľa mňa dosť dobre. Ja idem obsadiť základňu, aby sme to mali za sebou, lebo nechce sa mi moc teraz akože strieľať. Informujem aj ostatných, že obsadíte základňu. Tá základnička.
po mne strelil. Pomyslí si, že teraz urobí, ja som iba teraz strelil bombu, ani raz si neprerazil, takže nice, dal som to pekne. Teraz znovu niekto strelí. Dobre, ja som vás varoval, chalani. Ja som vás varoval. Čo ja hore? Idem uhasiť požár. No, ura. Ja počujem na mňa kapí strela. Super, už som niekto zase, ako vždy, dal dole. Teraz to skúsim s tankom, s ktorým sa mi zatiaľ najlepšie hra. A je to tento. Tento mi tiež pribudol ešte, jak som mi natáčal, už mám na ňu aj toho smajlíka. Nenatáčal som ešte na ňom, ale teraz sa to zmení, takže poďme. Ešte som ho vôbec nevyskúšal, to ten prvýkrát, čo ho skúšam, ja som si ho kúpil a uvidíme, ako to bude, no. Bude to zaujímavé, ale tak... Nemám ani šajnu, že aké to bude. Každopádne je tu A20. Krása sú druhý. Prvý je Rally Beta. Taká istá úroveň ako to. A tam sú, už ich vidím. Ja bych to dal. No čo, jak sa ti to páči, chlapečku? A tohto by som tiež dal, keby som mal naputé. Poj sem. Kaku. Aj zdal som ho dole. Tak sa to má robiť. Som vám vravil, že s týmto tankom sa mi najlepšie hra a s ním môžem aj vyhrať. Tam zase na jednu ranu som ho dal. Super, takto sa má hrať, nie že s tou E10 to bolo úplný prepadak, ale toto je už úplne iné, ak si si chvíľu. Sakra, čo sa mi tu povedal? Ja som sa mu dal na jednu ranu, krása. Vidíte, že tu mám dôkaz, že toto je úplná hra s tankom, čo ma baví hrať s ním, že to je aj jednoduchšie. Tomu ver, že je zasažený. Tohto by som už mohol dať aj na jednu ranu. Nebolo by od veci. Fí, ako mu odletela ona veža. Ne. Som mu dal zase na jednu ranu, to je easy. A toto je strašne ľahúčke už. No boj sem, kamaráde. Hej, môžem teba nejako streliť? Môžem. Ja viem, že si mi dovolil do teba streliť. Tomu verže. A budem posledný, kto ho dorazí. Jak hej, tak dajte... A nič. Tak to nevyšlo. Ale keby doňho nikto nestrel, tak by som... Slavne, že koľko tankov som dorazil. To vás zaujíma. Ja som asi aj prvý v poradí. 4 tanky som dal a teraz som stále prvý. Alebo tretí. Možno, že aj tretí budem, alebo druhý. OK. 7600 niečo coinov. Shitty, jak sa to volá, kreditov, no. Druhý, not bad. O 100, keby som dal 100 ešte damage, no tak by som bol prvý, vypesto. Bol som s tým druhý, takže skúrme to ešte raz, uvidíme. Ale myslím si, že to bolo dobré. To som ich tam stripal ako muchy, vážne. Ale ináč dobre. World of Tanks nie iba hra, ale ona vymyslela aj stavebnice normálne. Ako také dieliky. Vy z nich môžete postavať ten 34, 100, neviem jak sa to vyslú. Podočka. 100. Taký sebecký, tak neviem čo v podstate. Aj disku tam bolo, sa mi zdá, to všetko vyrábal World of Tanks, takže som to našiel reálne v dračiku, stavebnicu, ale bacha je to nalepenie, takže jak budete mať na tú trpezlivosť, bude si budete viac z toho, že 14 eur a vypadá to stavebnica, že krásne, takže musím uznať,
mňa niekto striehne, ale ja na neho. KV2. Toho sa radšej idem držať ďalej, lebo skoro ma trafil. Keby ma trafil do veže, pod vežou, to asi ma dá aj na jednu ránu. Bude strašne, že si... Tu nie je nejaký chlapeček, poď sem. Zdrhol. Nie je fér. Ten KV2, ja by som ešte raz... Tělo je poškozeno, nedokážeme přesně mířit. Tak, to som vážne potreboval. Pís. On ma trafil. No super, teraz nemôžem dať hlavne zamieriť poriadne. A rýchlejšie, nech sa rýchlejšie nabíja to dielo, je to strašne pomalá. Vy sa mi musíte uznať. Aha, tu je ten KV2. No poď. Zase som netrafil, ja som škulami. No už to mám asi aj prehľadé. Ten ma tu už úplne dorazí. Se do nádrže.